mimoriadna príležitosť byť pri najdôležitejších momentoch prezidentských volieb iba z RTVS. Poprosím, odstúpte odtiaľto, chudáčik, pán poslanec Matovič, dobre? Ako sa vyjadruješ? Ako sa vy vyjadrujete? Ako sa vyjadrujete vy? Čo ste vy rozprávali? Povedz, zopakuj, čo si porozprával. Nech sa páči. Ty zopakuj, no, porozprávaj, čo si tu hovoril. Poslancovi Národnej rady si hovoril. Hovoríte o slušnosti k ženám a správate sa ako? Ty si teraz hovoril. Ty si porozprávaj, čo si porozprával, keď boli vypnuté mikrofóny. No povedz to. To isté, čo ste rozprávali, ale prosím vás, ale vtedy si mi týkal, teraz mi zrazu vykáš. Ale tak ti budem týkať, Magorko, sadni si, dobre? Magorko? Áno. Tak pozeraš sa do zrkadla, keď hovoríš Magorko? Ty kandiduješ za prezidenta? Ty vedieš Národnú radu? Dobre, one time, next time, pokračujeme ďalej, dobre? Pán Vašečka klamal pána predsedu parlamentu, ja som bol pracovne. Dobre, sadnite si, pán poslanec. Dobre? Napísal si. Čo si vypínaš? Čo preskakuje hlas? Preskakuje ti hlas? Dochádza tabletka? Áno, tabletka ti dochádza? Ty si normálne mešuge. No, tak vieme, celý národ vie, kto je mešuge. Si regulérne mešuge, ktoré omylom vedie teraz Národnú radu. Pán ty si omylom bol premiér. A celý národ videl one time, next time, dobre? Myslíš, že ťa má rada?